Krásny deň, milí priatelia. Toto sú horoskopy na obdobie od 23. do 29. septembra. Afirmácia na aktuálny týždeň znie: Som pod dokonalou Božou ochranou. Tarotová karta: Veľkňažka. No a pozrime sa, čo je pripravené pre jednotlivé znamenia zvieratníka. Barani, láska a vzťahy. V prípade, že sa cítite sám alebo sama, ožijte staré priateľstvá. Spomente si na ľudí, ktorí boli kedysi vášmu srdcu blízky. Práca, kariéra a financie. Na peniaze máte čuch. Kroky, do ktorých sa pustíte, naplňa vaše konto. Zdravotný stav: pite dostatok vody, aby ste nemali hustú krv. Bíci, láska a vzťahy. S blízkou osobou sa nezhodnete. Vo vzduchu visia názorové rozkoly. Pokúste sa medziľudské problémy ustáť bez toho, aby ste sa navzájom rozčertili. Práca, kariéra, financie. Nepožičiavajte peniaze. Návratnosť by bola viac menej nulová. Zdravotný stav: podporte kardiosystém. Blíženci, láska a vzťahy. Niekto vás brzdí, a to preto, že vás kontroluje alebo vami manipuluje. Jemu alebo jej ukážte, že ste silná bytosť a že vás nemôže držať v pomyselných opratách. Práca, kariéra, financie. Neplačte nad rozliatým mliekom. Ak niečo nevyšlo, podarí sa to na druhý krát. Zdravotný stav: meditujte. Raci, láska a vzťahy. Náročnejšie dni sa stávajú minulosťou. Osobné zväzky sa vylepšujú, a to na citovej, ale aj intímnej báze. Práca, kariéra a financie. Už viete, ktorí ľudia vám škodia alebo odsávajú energiu. Držíte si ich ďaleko od tela, a to je dobre. Zdravotný stav: pozor na respiračné neduhy. Pozrime sa na levou. Láska a vzťahy. Oplývate osobitým šarmom a v týchto dňoch sa váš sex appeal ešte navýši. Očaríte viac menej každého. Práca, kariéra, financie. Dariť sa vám bude aj na poli matérie. Viete, čo chcete. A sála z vás odvážna energia. Zdravotný stav: hviezdy odporúčajú čiahnuť po jesenných športových činnostiach. Panny, láska a vzťahy. Nezanedbávajte polovičku. Má pocit, že je pre vás vzduch. Oživte niekdajšie spoločné koníčky. Práca, kariéra, financie. Ak vám chce niekto radiť, daného človeka nevnímajte ako nepriateľa. Myslí to v dobrom. Zdravotný stav: precvičujte si pevné časti organizmu. Váhy, láska a vzťahy. Jestvujete v citovom luxuse. Osobné zväzky fungujú ako švajčiarske hodinky. Pozitívne energie pri vás pobudnú aj v nasledujúcich dňoch. Práca, kariéra, financie. Ak sa vám do istej aktivity nechce, dôvodom nie je lenivosť. Duša vie, že daná činnosť s vami nerezonuje. Zdravotný stav: pite dostatok tekutín. Škorpióni, láska a vzťahy. Doteraz ste s istým ľúbosným verdiktom vyčkávali. Teraz nastáva zmena. Nebojte sa, rozhodnete sa správne. Práca, kariéra a financie. Aktuálne dni žičia kariérnemu rastu. Jednoducho povedané, zažiarite. Zdravotný stav: teplejšie sa obliekajte. Strelci, láska a vzťahy. Ak vo vašom osobnom zväzku čosi nefunguje, neháčte flintu do žita. Situácia je ovplyvniteľná, a teda menná. Len to chce aktívny prístup. Práca, kariéra a financie. Váš materiálny osobný horoskop predpovedá šťastie. Aktivity, do ktorých sa pustíte, prinesú úspech. Zdravotný stav: myslíte na krčnú chrbticu. Kozorožci, láska a vzťahy. V ostatnom období ste hašterivý jedinec. Ak ostanete v negatívnom vyladení, pohneváte si tých, ktorí sú vášmu srdcu blízky. Práca, kariéra a financie. Ponuky aktuálnych dní môžete považovať za seriózne, a teda prospešné pre vaše ja. Zdravotný stav: pravdepodobne sa objavia tráviace ťažkosti. Vodnári, láska a vzťahy. Hviezdna ríša varuje pred flirtovaním či dokonca neverou. Ak ste vo zväzku, majte svoje pudy na pomyselnom špagáte. Práca, kariéra a financie. Nadbytok osobnej energie investujte do rozbehu nových materiálnych cieľov. Zdravotný stav: merajte si krvný tlak aspoň raz za čas. No a napokon ryby, láska a vzťahy. Nikoho neposudzujte a neodsudzujte. Vážte si to, že každý je iný a že svet je pestrý. Práca, kariéra a financie. Ak ste sa ocitli v etape nerozhodnosti, požiadajte o pomoc dušu. Poproste ju, aby vás viedla. Zdravotný stav: objaviť sa môžu neurologické ťažkosti.